Let it bang, bang. Zdraví, vás opäť na svojom YouTube kanáli Chlapec dediny. Tak už tu máme tretí diel, konečne finálny, dúfam. Lebo už aby ten pán bol spokojný a všetci by sme boli spokojní. Dnes mi došlo náhrané magneto. Toto je vončo. Takže môžeme sa na to pozrieť trošku z bríza. Takže toto je originál. Toto je originál magneto. Made in Sweden. Origoš magneto. Tu je ten kajlík, tu je kajlík, tu je toto. Toto je Origoš. Samozrejme, keď dáme neoriginál kluku, tak toto mi tam pasovať nebude. To treba objednať toto magneto. A tu je to, tu je aj ten pin. Tomto lisovaný. Čiže keď chcete meniť kluku, treba meniť aj toto. Takto to vyzerá byť to isté. Len toto je proste Made in Sweden. To je to pekne spravené všetko, ale tu je to už takto spravený takto odlatek. S týmto pinom. Čo tu je pekne vidieť. A tým pádom pekne ho dám sem. Čkajte. Tak a pekne. Pekne sedí. Už len dám podložku. Dotiahnem. Dám tam lepidlo na šroby. A otestujeme si, že aké tlaky to má. Teraz to som vážne aj ja zvedavý. Že koľko to tlačí na to, že tu ešte není zabehnutý krúžok, čo som akože veľmi zvedavý. A pánovi som ešte vymenil aj lanko. Dal som mu nový motúzik, lebo ten motúzik, čo tu bol, vyzeral asi takto voláko, proste zežrano. To už chvíľka stačila by, aby sa mu to otrlo. Takže ešte to som mu menil. Sice nemusel som, ale menil som. A idem teda dokopy. Nahodím všetko, jak má byť a ukážeme si, jak to háče iskru a zajtra to v robote naštartujem. Aj to pošlem video, ale už samozrejme short, krátke. A zajtra to posílam zákazníkovi. Keď to samozrejme bude štartovať, keď to štartovať nebude, tak zase bude potom zase treba investovať do karburátoru. Ale pán hovoril, že do posledku mu to išlo, takže karburátor je tu Tillotson, tak tu mám pocit, že tu by problém s karburátorom by nemal byť vôbec. Čo uvidíme. No takže píla je dokončená. Magneto nahodené. Iskru dáva takú, že môžem podpalovať papír. Takže uvidíme, že jak to pôjde. A gufera a všetko drží veľmi dobre. Hovorím, nie je to ešte zabehnuté. Chill bez svíčky. Keď ju zvihnem, tak dole nepadne. Sú tu teraz, jak sa hovorí, gufera sú ešte není zabehnuté. Sa musí ešte zabehnúť. Toto isté mi robila aj 2.6.9.6.2 Leomak, keď som prehodil nové gufera. Tiež ako neišla dole, nehal som mu prtka, čo ja vím, 5-10 minút a už potom som ho chytil pomaliky a čela padať. Už sa gufera sa zabehli. To sa musí celé ešte, jak sa hovorí, na seba sadnúť, premazať sa, blá, blá, blá. Dobre, idem zase vám diskúsiť, akú to má kompresiu. Kurva, do piči tam. Ja som raz poťahol. Raz. Som poťahol na porad 4 bary a toto mi ostalo v ruke. A malinký uzlík som tam spravil. Takže musím to znova rozebrať a nájsť si tam lánko do piči. Hotovo, vymenené. Druhé lanko som musel dať, lebo keď som to znova opravil, tak trošku prasklo. Takže nie je 2.8 lanko, ale nadrvte tam rovno 3.5 na 70 kubatúry. Takže ja som dal takúto mohutnú. Takúto mohutinu som tam dal. Nie také tú tenkú kokotinu. A toto som nameral. Nezabehnutom stave. 8 barov. To je podľa mňa veľmi, veľmi dobrá hodnota. Takže zajtra ho berem do roboty, tam ho idem navrteť, keď všetko pôjde podľa plánu, aj všetko, keď všetko pôjde eno nuno, tak posílam zákazníkovi. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo ohľadne Husqvarny 268, poprosím odber, lajčik, zdieľajte a uvidíme sa pri tejto
štýlke 0,17, lebo sem idem ešte meniť pásik, olejové čerpadlo a túto zátku, lebo som tam toto tu líta a mi to neľúbi. Teda to idem ešte pomeniť. Takže... Čaute.